Situácia sa zásadne zmenila. Aj na Slovensku veľa aj top manažerov pochopilo, že odovzdať firmy manažmentu a nejak zobdiali to sledovať, že tie časy už skončili a cítiť to vo všetkých sférach, že manažeri na najvyšších úrovniach už momentálne sa detailne venujú problematike svojich firiem. Došlo k všeobecnému poklesu dopytu po všetkých prakticky produktoch. Súvisí to jednoznačne s obmedzením všetkých investícií, ktoré boli plánované, respektíve ktoré sa chystali. Dneska sa zásadne prehodnocujú na všetkých úrovniach. Zmenilo sa správanie bank, čiže aj my sme museli svojím spôsobom zmeniť trošku prístup. Každopádne ja osobne to vnímam, že to nasadenie doteraz sa zvýšilo. Ja extrémne veľa cestujem a musím ešte viac cestovať momentálne po tých našich zákazníkoch, ktorí sú, by som povedal, stabilní z minulého obdobia, ale v tomto roku sme dosť veľa zmien zaznamenali a realizovali aj z hľadiska oslovenia nových zákazníkov a hľadania nových odbytových kanálov, tak aby fabrika, respektíve aj tá značka naša zostala v povedomí ľudí, aby ten objem predaja sa neznižoval. Tá situácia, hovorím, je komplikovaná, ale ja nie som pesimista, nikdy som nebol. Ja to nazývam, že je to taká škola našej generácie, ktorú, myslím, nikto v budúcnosti alebo v blízkej budúcnosti nebude mať možnosť zažiť, že o takejto kríze, jaká teraz prišla, v podstate nikto ani vo sne neuvažoval. Ona je tu a jednoducho sa treba s ňou vysporiadať. Osobne si myslím, že veľa firiem na Slovensku zaspalo dobu a ono zaspalo dobu v podstate v tom rozmachu, kde každý si myslel, že to ide v podstate samo. Ono to čiastočne aj v niektorých tých kvázi zabehnutých firmách išlo, tá situácia hodne sa zmenila a veľa podnikateľov sa dneska čuduje, čo sa deje. Z toho hodnotenia v niektorých firiem jednoznačne vyplýva, že niektoré firmy sú poddimenzované, sú svojím spôsobom zanedbané a o to ťažšie sa im darí čeliť tej kríze. Základ toho, aby sa investovalo v tých firmách, je to zázemie. Hovorím, je to zázemie personálne, je to zázemie organizačné, že aj tí investori, respektíve podnikatelia zo západnej Európy vnímajú, v akom stave tie firmy sa nachádzajú. Čiže toto je veľmi dôležité a myslím si, že my sme ako firma mali vždy navrch. Posledných v podstate 20 rokov vždy sme boli nejakými svojím spôsobom lídrami vo všetkých nejakých nových myšlienkach, inováciách na slovenskom trhu, takže z tohto pohľadu potom aj ten investor sa na to díva pozitívnejšie, že áno, toto je dobré prostredie, s tým personálom sa dá niečo zmysluplné vytvoriť a v podstate vytvoriť prevádzky, ktoré budú profitabilné do budúcna. Čiže to je alfa omega úspechu. Necítim sa úplne kompetentný, ale mám pocit stále, že to prepojenie stredného, vysokého školstva a tých potrieb fabrík nie je vždy úplne ideálne, ale hovorím, to je na diskusiu, to je možno aj o výmene generácií u profesorov a tak ďalej. Ťažká záležitosť, ale ešte tam je dosť čo popracovať a v podstate tá spolupráca samozrejme medzi tými školami a jednotlivými firmami je dôležitá, aj keď to nie je jednoduché v dnešnej dobe. My sme boli takisto, len by som povedal, takým vzorovým príkladom v rámci Slovenska, že my sme sa ho snažili
držať čo najviac pri sebe, aj ho motivovať, aj ho podporovať, aj finančne. Takisto vysoké školstvo tuto v regióne, čiže u nás v Púchove v podstate toto zázemie sa vytvorilo aj vďaka manažmentu vtedajšieho, čiže v tomto zmysle my sme prikladali dôraz na to, aby mladí ľudia v podstate si vytvárali už nejak názor, aj sa nejak profilovali, že áno, toto bude moje zamestnanie, tuto sa viem profilovať do budúcna. Ja som v tejto firme od roku 1990 a od začiatku len v obchodných činnostiach. Ja som vyštudoval zahraničný obchod, čiže ten obchod to je hlavný záber z mojej strany. V podstate táto fabrika aj okolie tejto fabriky je jednoznačne determinujúcim článkom v rámci regiónu, či ten región bude prosperovať, alebo bude sa rozvíjať, alebo nebude sa rozvíjať. Strašne veľa ľudí, rodín, firiem, subdodávateľských je naviazaných na našu firmu. My sme v podstate prvé nejaké zoskupenie, respektíve spoločný podnik so zahraničným investorom spravili už v roku 1998, ktorý veľmi dobre funguje, jeden z najmodernejších v dnešnej dobe a viac menej teraz nadväzujeme na tie aktivity z minulosti aj na skúsenosti z minulosti. Väčšina tých podnikateľov, aj tých menších, momentálne je v situácii udržať tie firmy v prevádzke a v podstate čakať na to, kým sa oživí ten trh a kým aj pre tých ľudí sa vytvoria lepšie podmienky. Prílišné tlaky aj odborárov, aj rôznych týchto organizácií na podnikateľov nie sú podľa mňa adekvátne. Ale ja si myslím, že aj u nás vo firme odborová organizácia napríklad, aj ľudia sú veľmi zdatní a veľmi skúsení a reagujú, by som povedal, pozitívne. To sa nedá povedať o mentalite, ja neviem, Francúzov, Grékov, ktorí radi štrajkujú každý druhý deň a viac menej tie ekonomiky tlačia až k zemi. Verím tomu, že tie lepšie časy ešte len zase prídu a že ľudia sa vrátia zase k lepším štandardom, na ktoré boli možno zvyknutí, ale treba si počkať nejaký ten rôčik.